Cviky, ktoré vás naučím v dnešnom videu, vás môžu raz a navždy zbaviť vašich bolestí z poškodených platničiek v driekovej oblasti. Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. V dnešnom videu si ukážeme 3 veľmi efektívne cviky na odstránenie bolestí z poškodených platničiek v driekovej oblasti, ktoré osobne využívam s mojimi klientami v mojich prevádzkach. Predtým, ako začnete s cvičením, si vyskúšajte túto jednoduchú diagnostiku, aby ste zistili, aký efekt na vás malo toto cvičenie. Spravte klasický predklon a poďte naspäť hore. Pri tomto predklone je veľmi pravdepodobné, že ste pociťovali bolesť vyžarujúcu do nohy alebo bolesť v driekovej oblasti. Poprípade bol pre vás predklon náročný a nedokázali ste sa zohnúť. Potom si dajte ruky pred seba, spravte úklon s panvou do jednej strany, do druhej strany a pri tomto pohybe sa taktiež mohla objaviť bolesť vyžarujúca do nohy alebo bolesť v driekovej oblasti. Po odcvičení tejto zostavy cvikov by ste mali pociťovať zmiernenie bolesti pri každom z týchto pohybov. Prvý cvik sú McKenzieho záklony. Tohto cviku sa strašne veľa ľudí bojí a boja sa ho neoprávnene na základe toho, že pri tomto cviku pociťujú bolesť alebo tlak v driekovej oblasti. Tlak v driekovej oblasti pri McKenzieho záklone je úplne v poriadku a je normálny, pretože tento tlak sa časom bude zmierňovať a po pár cvičeniach nebudete pociťovať žiaden tlak v driekovej oblasti. Jediný indikátor, kedy nie je vhodné tento cvik cvičiť, je bolesť vyžarujúca do nohy počas cvičení alebo po cvičení. Začneme s McKenzieho záklonmi, ktoré sú môj obľúbený cvik, pretože majú extrémne rýchlu a efektívnu úspešnosť liečby. Ruky si dajte vedľa tela a zdvihnite sa čo najviac, ako je to možné. Určite teraz pociťujete tlak v driekovej oblasti, netreba sa toho obávať a treba cvičiť aj cez ten tlak. Celé telo je uvoľnené, žiadne svaly nenapínate, idete iba hore a dole. Pokiaľ vás to nepustí až tak vysoko, pustí vás to napríklad len do polovice, snažte sa každým opakovaním dostať sa vyššie a vyššie. Tento cvik nevykonávajte jedne v prípade, že sa pri ňom zhoršuje bolesť vyžarujúca do nohy. Pokiaľ pri cviku pociťujete tlak v driekovej oblasti, ktorý sa postupne počtom opakovaní zmierňuje a nevyžaruje vám bolesť do nohy, vykonávajte tento cvik každé 2 hodiny. Ďalší cvik je mŕtvy chrobák. Tento cvik slúži na posilnenie svalstva stredu tela. Pri liečbe poškodených platničiek v driekovej oblasti je veľmi dôležité, aby ste mali dostatočne pevné svalstvo stredu tela, aby bola oblasť v okolí poškodenej platničky stabilná. Nasledujúci cvik slúži na posilnenie svalstva stredu tela. Nohy si vyložte na stoličku týmto spôsobom a snažte sa dýchať plynule do brucha, tak aby sa pri nádychu vaše brucho roztiahlo a pri výdychu stiahlo. Brucho v žiadnom prípade nevťahujte do seba týmto spôsobom. To je veľká chyba, ktorú ľudia robia pri tomto cviku. Driekovú časť chrbta sa snažte zatlačiť do zeme, aby ste sem nedali ruku. A napnite brucho. Keď máte brucho napnuté, zdvihnite nohy mierne z lopty. Pri cviku prirodzene dýchajte, nezadržiavajte dých a nevťahujte brucho do seba. Pri tomto cviku sa nemôže objaviť bolesť vyžarujúca do nohy, musíte cítiť iba napnuté brušné svalstvo. Cvik vykonávajte 3-krát po sebe po 10 až 20 sekúnd. Posledný cvik určite poznáte, je známy pod názvom Beer Dog, ale my ho použijeme v jednoduchšej variante, aby ste cvik vykonávali naozaj správne. Poznáte ho väčšinou vo variante zdvíhanie ruky s protiláhlou nohou. Tá varianta je relatívne dosť náročná a ľudia ju často robia nesprávne. Takže začneme s jednoduchšou variantou, v ktorej budeme zdvíhať iba ruku pred seba. Pri cviku sa nastavte do tejto pozície tak, aby kolena boli priamo pod panvou, dlane priamo pod ramenami a hrudou sa odtlačte od zeme. Napnite brucho a poďte zdvíhať jednu a druhú ruku na striedačku. Pri cvičení je veľmi dôležité držať trup vystretý, tak aby sa nehýbal. Aby ste ten cvik nevykonávali týmto spôsobom,
alebo týmto spôsobom. Taktiež sa pri cvičení nemôže objaviť bolesť vyžarujúca do nohy. Tento cvik vykonajte 6 až 10 opakovaní na každú ruku, 2 až 3 krát po sebe. A nezabudnite navštíviť náš Rozhypto e-shop, na ktorý odkaz nájdete v popise videa, v ktorom nájdete množstvo produktov, ako je napríklad tento stretcher, ktorého použitie môžete kombinovať s cvičením, ktoré som vám práve ukázal. Stretcher má podobný efekt ako McKenzieho záklony a jeho využitie je taká sladká odmena po cvičení a po náročnej práci. Stretcher môžete používať 3-krát denne od 1 minúty až po 10 minút podľa toho, ako sa pri použití cítite. Som veľmi rád, že ste toto video dopozerali až do konca. Teraz už záleží len na vás, ako budete pravidelne cvičenie dodržiavať. Pokiaľ vám záklon zmierňoval vaše bolesti, vykonávajte ho každé 2 hodiny po 10 opakovaní. Ďalšie 2 cviky môžete vykonávať 1 až 2 krát denne. Ak sa vám video páčilo, dajte like a zdieľajte ho. Sledujte tento kanál pre viac videí, ktoré vám pomôžu zbaviť sa vašich bolestí chrbta. Do komentára označte niekoho, kto má problémy s poškodenými platničkami v driekovej oblasti a toto video musí určite vidieť.